terčami CCI International sa môžeme stretnúť na všetkých 5 kontinentoch. Je to známy britský výrobca, ktorého výroba započala v roku 1982. Vyrába terče pre brokovú streľbu, ako pre disciplíny ISSF, tak aj pre disciplíny FITAS. V rámci FITASku nám parkourovým strelcom je veľmi známy terč Mini, terč MIDI, nevyspytateľná kačica, častokrát nepríjemný zajac, a čo je špecifikum u terča klasického, u tohto výrobcu, sú tzv. Stabilizačné ryhy, ktoré vidno po tejto strane terča. Tieto stabilizačné ryhy zaručujú u tohto terča stálosť v dráhe, to znamená v smere aj výške, aj pri rýchlosti vetra 5 až 7 km za hodinu.